Čaute ľudia. Idem. Čo nefotím. Tak. Leo Vasicil me e Secil Lau. Eu sem terrorista. Eu mal eu. Ľudia, pomôž. Jedna žena tu bola, čo to je, ani neviem. A ja tu robím proste TikTok pre vás. Sarah here. A Kill. Place. proste ona ma tu fotí, ja robím TikTok. New. Tick. Normálne, napíšte to komentáře. Sarah here. Fela her. Isekil. Sila her. Iraki. Ne? Kill. Kill. Sak. Kill. Gonna skuka. Pele sil. No a ešte som chcela dať čo vám ukázať, kde sme. Testonometer. Pozrite, kde sme. Pozrite. Pozrite, čo tu je napísané. Trokoch. Mia, poď sem. Mia, pozri. D-R-U-G-S. Gus. Gug. Bojlik. I. To neviem. Livy. A Mia, už ideš? Pohoď! Mia. Amanda, počkaj. A jo. Chcela som to čo vám ukázať. Neviem čo. No. A tuto majú oni. Ja si idem sadnúť, lebo nevládzem. Ideme čakať. Čo tu je? Nechcem to. Fujky. Ideme hľadať. Za chvíľku sme na konci.